by sa mala začať búchaním hokejkami. Výrazná redukcia fanúšikov a ďalšie protipandemické opatrenia spôsobili hokejovým klubom veľké straty a veľké neistoty a stále je nevyriešená otázka, či a ako budú tieto straty vlastne kompenzované. Aj preto v úvodných 45 minútach takéto gesto a reakcia na to, že šport sa ocitá v kritických časoch a jeho budúcnosť je veľmi neistá. Bodák, obranca, smeruje dopredu, to bola ľahká strela, ale je stal gol, predstavte si. Je to prvý gol a strieľa ho Adrian Holešinský po neistom zákroku Kristýna, ktorý puk vyrazil pred seba v 3. minúte. Nitra vyhráva nad Trenčínom v úvodnom štvrťfinále 1-0. Bol to Bodák, ktorý strieľal spoza hráča. Veľmi pekná situácia, kedy sa Nitra veľmi pekne dostala z pásma. Tak... Bodák ostal zatiaľ. A výborná prihrávka, je stal gol. Marko Daňo v oslabení vyrovnal na 1-1. Ketunen a Daňo teraz narobili vetri v nitrianskej obrane a Daňo bez väčších problémov dokázal v oslabení skórovať do odkrytej bránky. Nie len nádherná prihrávka pred bránou Nitry, ale to aj to odobratie puku súperovi. By malo výrazne pomôcť defenzíve Nitry, ale teraz tu ofenzíva, krásna akcia so zakončením šťastného do prázdnej bránky. 25. minúte Nitra druhýkrát v zápase vyhráva. Preodsadil sa ďalší nový muž v nitrianskom drese, Andrej Šťastný. Ale po parádnej kombinácii na strele Andreja Šťastného na druhej strane Ketunen dáva gól. Takto je odpoveď po 15 sekundách. Jane Ketunen s druhým bodom v zápase. No a keď sme pri hráčoch, ktorí si na ľade rozumejú, ja si myslím, že minimálne toto útočné trio a Bezuch, Ketunen a Daňo si na ľade rozumejú viac než dosť. A keď sme pri krásnych góloch, tak si myslím, že toto bol jeden z tých. Tlačia súpera v tretine. Lantoši, Šťastný, Trenčania stíhajú dostupovať. Ale dokedy ja vyhrala prihrávka, je stal gol. Andrej Kolár po obliehaní trenčianskej bránky v 44. minúte Nitra tretíkrát v zápase vyhráva. Využíva presilovú hru. No a presne v momente, keď si povedal, že Trenčania stíhajú dostupovať, čo aj stíhali, hrali veľmi agresívne, ale nikdy nevytvorili dieru, prišla táto diera zo strany Hlinku, presne pred bránou, kde som celý zápas hovoril. Naozaj krásna, tých krásnych golov sme videli na oboch stranách dosť. A Slovák nabral rýchlo, Slovák a dáva gol! 46. minúta, Nitra prvýkrát v zápase vedie o dva góly. Marek Slovák bol v dnešnom zápase dvakrát na trestnej lavici. V tomto prípade sa prezentoval veselším spôsobom pre domáci tým. Lantoši. A úplne voľný Caldwell. Tak to je fantastická tretina pre Nitru. 47. minúte. Ďalší gol v podaní obrancu Caldwella. Pol minúty po Slovákovom zásahu. 5-2 pre Nitru. Zlé vyhodenie Nitry a šanca pre Sojčíka a Sojčík dáva gól. V 56. minúte prekonal Ivana Kauliho Peter Sojčík. A Sojčík znížil na 3-5. A Peter Sojčík na tej ľavej strane čakal presne na toto, aby dostal viacej príležitosti po tom zle vyhodenom puku Nitry. Určite berú rozhodcovia do úvahy aj to, že je menej ako 2,5 minúty do konca zápasu. A Nitra dáva. Sekúnd pred koncom tretej tretiny. A prvá nitrianska formácia si myslím, že spĺňa to, čo od nej tréneri žiadali, a to byť ofenzívnymi lídrami nitrianskeho tímu.